Ivan Korčok sa postupne vyfarbuje. Navrhuje ignorovať vôľu väčšiny. Ivan Korčok sa síce včera v liberálnom dome ešte pretvaroval, že zatiaľ nie je rozhodnutý uchádzať sa o post prezidenta republiky, už dnes však môžeme rekonštruovať, aký to bude kandidát. Včerajšia diskusia v sídle SAS obnažila myšlienkový svet tohto politického turistu ktorý slúžil od roku 1997 všetkým vládnym garnitúram. V tomto jedinom je opakom Zuzany Čaputovej. Nemožno mu uprieť skúsenosť, ale ani bez zásadovosť. To, čo ma v tejto diskusii zarazilo najviac, neboli zahranično-politické názory Ivana Korčoka, lebo tie sú dostatočne známe. Korčok ostro odmieta nielen nezávislosť Európskej Únie od USA, ale dokonca aj akúkoľvek mieru európskej autonómie. Prvoradé je pre neho plniť sľuby, ktoré sme dali Severoatlantickej aliancii, rozumej, slepo poslúchať príkazy Bruselu a Washingtonu. Napokon bol to práve Ivan Korčok, ktorý odklonil Slovensko z dlhodobej trajektórie pomerne vyváženej zahraničnej politiky, ďaka ktorej sme mali vynikajúce vzťahy s oboma stranami rôznych konfliktov. Či už na západnom Balkáne, medzi Ukrajinou a Ruskom, alebo Izraelom a Palestínou. Skúšku správnosti, že to nie je samozrejmosťou, si môžeme urobiť na susednom Česku, kde to už neplatí. O túto komparatívnu výhodu sme však prišli a Korčok vychýlil našu zahraničnú politiku z proeurópskej orientácie na jednoznačne proamerickú. V tomto smere je ešte nebezpečnejší ako Zuzana Čaputová, ktorá bola vláčená myšlienkovými pochodmi svojich poradcov, kým Ivan Korčok sa v týchto veciach na rozdiel od nej vyzná. Šokujúce však bolo, ako účastníci diskusie uvažovali o Slovensku a jeho obyvateľoch. Nebudem sa zoširoka rozpisovať o táraninách bývalého ministra kultúry Ladislava Snobka, ktorý sa prezentoval ako historik ale preukázal o našich dejinách menej vedomosti ako priemerný stredoškolský študent. Jeho úvodné slovo, že v našich dejinách nebolo obdobie, kedy by sme sa orientovali na východ, vyvracia Cyrilometodska misia. Sobášna politika arpádovcov všeslovanské snahy národovcov od Kolára až po Vajanského. Ale najmä československá zahraničná politika po roku 1945 ktoré orientáciu na Sovietský zväz nepodporovali iba komunisti, ale väčšina politických strán vrátane prezidenta Beneša. Nevšimajme si však táraniny polovzdelaných hlupákov, aké tam predvádzal napríklad poslanec za SAS Juraj Krúpa. Zamerajme sa na myšlienkový svet mediálne protežovaného favorita budúcoročných prezidentských volieb Ivana Korčoka. Ten bol až nervózny z toho, aké majú Slováci názory. Apeloval na to, že ich treba zmeniť alebo ignorovať, a ako príklad uviedol Nemecko, kde 80 občanov chcelo zachovanie nemeckej marky. No kancelár Helmut Kohl napriek tomu presadil euro. Najviac bol však vytočený z toho, že Slováci majú negatívny vzťah k NATO. Odmietajú posielať zbrane na Ukrajinu a nepodporujú americkú zahraničnú politiku, čo si vyhodnotil tak, že po voľbách nám hrozí odklon od západu. Ešte aj zvyčajne proamerický Boris Zala sa pokúšal krotiť jeho histériu a vcelku racionálne mu vysvetloval, že rozdielne názory, polemika a nesúhlas s niektorými rozhodnutiami ešte neznamená, že Slováci nechcú patriť na západ. Že táto rôznorodosť je naopak súčasťou, a podstatou západnej civilizácie. Ivan Korčok s tým však podráždene nesúhlasil. Jeho postoje sú vlastne tým istým, ako vyjadrenia Zuzany Čaputovej, že nerozumie krajine, v ktorej žije. Nezdravo veľký priestor, ktorý venovali účastníci výsledkom prieskumov verejnej mienky, ktorým nielenže nerozumeli, ale hádali sa, ako názory obyvateľov zmeniť, svedčia o tom, že títo ľudia by najradšej vymenili národ, že nedokážu akceptovať jeho postoje a vôľu, že uvažujú iba o tom, ako ich zlomiť. Ale to už nie je demokracia, ale manipulácia a autokracia. Ivan Korčok je pokračovaním politiky marketingových prezidentov inými prostriedkami. A pre Slovensko predstavuje ešte väčšie nebezpečenstvo ako Zuzana Čaputová. Jeho myslenie je rídzo elitárske. Viackrát dal najavo, že pohrda vidiekom a obyčajnými ľuďmi, že naše problémy sú údajne výsledkom toho, že sa politici orientujú práve na nich. Viete, aj ja mám rád vysokú kultúru. Zbožňujem Leonarda da Vinciho, Rafaela, impresionistov, Beethovena, Berlioza, Tolstého, Goetheho, ale aj nášho Janka Kráľa, Jana Levoslava Bellu, či Albína Brunovského. Ale človek, ktorý sa pozerá na ľudí z výšky, pohrdá a nerozumie im, nemá v demokratickej politike čo robiť. Čaká nás nerovný zápas o charakter štátu. Z toho, ako novinári tlieskali na Korčokovej tlačovke, čo som nevidel nikde inde ako u Kim Jong-una, ako herci zasielali zdravice Zuzane Čaputovej k narodeninám ako začias Gotwalda, akým chorým spôsobom demonizujú opozíciu, jasne vidieť, že títo ľudia nedokážu dodržiavať ani odstup, ani pravidlá. Oni nielenže nechcú viesť s nami dialog, s nimi už ani nie je možný nejaký hodnotový prienik. Aký zmysel má polemizovať s denníkom N, ktorý je schopný napríklad napísať, že billboardy Jordiho Dimešiho šíria proruský narratív na strane mieru. Odkedy je byť za mier proruské? Má vôbec význam toto vysvetľovať? Snažia sa nás presvedčiť, že ich princezná je najobľúbenejšia politička v Mliečnej dráhe a prilahlých galaxiách. Ale opak je pravdou. Zuzana Čaputová je najnedôveryhodnejšia hlava štátu v strednej a východnej Európe. Jej podpora, oscilujúca medzi 34 až 42 percentami, je na prezidentku žalostne nízka. Na porovnanie, Ivan Gašparovič mal v piatom roku svojej funkcie, keď proti nemu nasadili Ivetu Radičovú podporu 67 percent obyvateľov. Podobné manipulácie môžeme očakávať aj v prípade Ivana Korčoka je na voličoch, či sú už dostatočne vyspelí na to, aby sa nenechali zmiasť marketingovými trikmi a lacnou propagandou. Veď sa len pozrite na to, ako na emócie ľudí stále zaberá Pelegriniho Gary, ktorého nasadzujú vždy, keď potrebujú odviesť pozornosť od podstatných vecí. Taká hlúposť. A zaber je vždy.